Popračan Tibor Kováč prežil detstvo pod Tatrami s motokárov. Ako rally pretekár jazdí už od svojich 18. Dnes je držiteľom niekoľkých titulov v kategórii Mini Rally Cup či z majstrovstiev Slovenska. Na novú sezónu sa aj s navigátorom chystajú vo veľkom. Tandem Kováč-Kishidai ako i nové auto majú totiž za sebou náročný rok. Kedy brázdim cesty? Cesty brázdim od 93. roku. Začal som jazdiť motokári. Jazdili sme ich 9 rokov. A po 9 rokoch sme začali jazdiť rally. Hneď, ak som dovršil 18 rokov, tak som išiel prvý pretek. Mal som 10 rokov, keď sme začali. Hej, otec ma k tomu doviedol, on tiež niekedy závodil. Tým vekom, jak som rástol, boli aj iné kubatúry, už boli vyššie, silnejšie motokári. Tak sme v podstate vystredali až do tej najvyššej kubatúry a potom sme sa rozhodovali, už keď som mal vlastne 18, že či ideme na okruhy, či ideme na rally. To rally mám dačo do seba, hej. Je tam rôzne zmeny trati, je tam šotolinová, je tam zimná rally na snehu, je tam na asfalte. Čiže človek sa s tým musí vysporiadať a má taký väčší adrenalín v tom, keď sa krúži dookola. V podstate, keď sme jazdili ten veľký majstrák, tak sme absolvovali všetky preteky veľkého šampionátu, hej, to bol Rally Prešov, Rally Košice, Rally Tatry. Držíme palce! Potom neboli partneri, neboli peniaze, tak sme ako začali tú nižšiu súťaž, tú národnú, veľmi to Mini Rally Cup a v ňom sme boli 3 roky po sebe trojnásobným majstrom, absolútnym aj majstrom v triede. V závodnom aute, v rally aute je 60% spolujazdec a 40% jazdec. Keď si dvaja rozumejú a funguje to a verím mu, tak vtedy vieme byť aj rýchli. Spolujazdec na to musí mať žalúdok, že by si mohol sadnúť ku šoferovi. Tiborovi verím, čo sa týka šoferovania na 100%, pretože ja s ním strach nemám v aute. Sme dennodenne spolu, hej, takže viac menej sa poznáme aj z osobného života, aj z takého pracovného, hej, tak ide nám to, zatiaľ nám to funguje. No, keď rátam vlastne toho favorita, co som s tým začínal, potom sme vlastne mali tú Subaru, po Subaru sme kúpili to Mitsubishi teraz, hej, čo sa týka rally. Takže 3 autička. Jazdíme doteraz, toho roku bol taký skúšobný rok, to auto sme testovali, upravovali ešte, išli sme Rally Tatry, išli sme celé MRC šampionát, skončili sme tretí, takže nebolo to až tak zlé, len musíme to ešte dať teraz cez zimu dokopy a na budúci rok by sme chceli ísť celý šampión na majstrovstve Slovenskej republiky. Tak áno, no každý šport je nebezpečný istým spôsobom, ale to rally nás naplňa, máme v žilách benzín a jednoducho žijeme s tým športom. Je to o dôvere. Auto je dokončené, len nemáme také podmienky na Slovensku, že by sme to mohli na nejakých testovacích tratiach skúšať a tak ďalej, tak to v podstate skúšame na tých pretekoch. A už sme to celkom vyladili, potrebujeme ešte pár vecí, pár zmien zrobiť cez zimu, ale myslím si, že tu budúci rok už bude fungovať super. Očakávania, už to konečne s tým autom vyhrať nejaký pretek a snažiť sa o titul.